Povedať, že Alica v krajine fantázie. Potom je dôležité, aby ste si pozreli to, čo je krásne namalované, lebo to namalovala Denisa Mesarošová. Veľký potlesk, ráno. Tak, super. Režiu mala Diana Demečová, tu nevidno, vidno a dobre. Potom Alica, Alexia Oláhová bude, to bude Alica. Na fanklub, to je super. Potom kráľovna Miroslava Rácová. Rozprávač Igor Suriak bude rozprávač. Počkaj, a ty si hovorca alebo rozprávač? Dobre, a potom klobučník Roland Dando. A to sú všetky múdrosti, čo som mal povedať. A teraz pozor, už to všetci čakajú. Ja mu dám mikrofón, ale pozor, dávajte pozor. Ty si založ mikrofón. Pripraviť ruky. Alica v krajine. Zaslávajte. Kde bolo? Tam bolo. Bolo. Pardon, som sa zamyslel. Bolo dievča s menom Alica, ktorá žila so svojou sestrou niekde na konci sveta. Čo ja viem kde? Tam niekde asi. Pretože mala bujnú fantáziu a jej výmysly, ktoré nemali konca kraja, siahali až do extrému. Napriek tomu, že nemá až tak veľa kamarátov, je veľmi hravá a hyperaktívna. Žije v skromných podmienkach, ale aj tak si užíva život naplno. Veď 18. je podpora! Jej tvrdohlavosť nemá hranice a všetko si robí podľa seba. No kam to zájde? Thank you.
srdce. Časté však sú vo svojom svete. Konečne sa najlepšími kamarátmi. S vlázným obúčnikom a zajacom. Tak toto je klobúčnik. Vlastne teraz je iba so zajacom a jeho kamarátmi. Klobúčik určite zase naháňa nejaké klobúčničky. Keď sa tak zamyslím, neviem, čo ma uvidia. Síce možno, že ich očaril svojim klobúkom, z ktorého vyťahuje rôzne predmety a robí tak ľuďom radosť. Radosť? No radosť. Hej, hlavne dnešným mladým dievčatám. Áno, ani v tejto krajine sa im nevyhneme. Rozné s týmito ženskými. Počkať, predstavil som vám vlastne našu krajinu. Nie, a ja divino! Tak dámy a páni, toto je naša krásna krajina, ktorá sa nazýva Fantázia. A poviem vám, žije sa tu parádne. Ale zase som sa zakecal. Poďme sa radšej pozrieť, čo za huncúctva robia naši rozprávkoví hrdinovia. Kráľovna je veľmi panovačná, ľudí využíva ako robotov. Čo už môžeme robiť, keď je tu všetko patrí? No čo? Nič. Kaj ma, som úžasná, kráľovnou som tu ja. Fantázia je krajinou úžasnou, nečudujem sa, veď kráľovnou som tu ja, veď kráľovnou som tu ja, kráľovnou som tu ja, kráľovnou som tu ja, kráľovnou som tu ja. Všetci tu chcú žiť, chceš to aj ty, lebo tu. Thank you.
tam za tou dvou, tam tvoje služuje. Moje slova sa potrú. Tu v tejto krajine nedovolíme, aby bola Alica samá smutná. Veď sú tu predsa kamaráti, zábava, smiech a radosť. Tu si každý nájde kamaráta. A tak veru, aj napriek strachu a rešpektu pred kráľovnou sa naši hrdinovia rozhodli Alicu zachrániť. Tak poďme, agenti 007! Naberme odvahu a pomôžme kamarátke. Nám, aj ostatným, už iba ostáva držať im palce. Poďme, deti, držme im všetci palce. Držme im palce spolu. S-P-O-L-U. Spolu. Yeah.
poprosím ešte divákov. Ja zazvoním. Ďakujeme, ste úžasní. Mám pre vás dve správy, z toho jednu si pamätám a druhú som zabudol. Tá jedna správa je, že toto bolo aké predstavenie? Áno, ale bolo posledné dnešné predstavenie. Takže sme radi, že ste boli, veľmi si vážime. Musím povedať, že niektoré tváre od jednej hodiny tu chodili a pozerali všetky rozprávky. Ja sa vám hlboko kláňam, lebo ste perfektní. Naozaj, diváci Hlučenci sú najlepší.